Ja vám teraz porozprávam, prečo som sa rozhodla zameniť tulečko a dať ho preč. Tule má určite veľmi veľa svojich obdivovateľov a svojich fanúšikov, pretože naozaj má vlastnosti, ktoré možno teda iné kočíky nemajú. Nebudem ich tu teraz menovať. Je to tiež kočík športový pre deti od 6 mesiacov. Je to kočík na jogging. Toto je v podstate to, čo ponúka. Nejde dať do úplného lahu a vzadu má šnúrku, ktorá je na sklápanie. To znamená, že keď je dieťa vo vnútri a potrebujete ho trochu zdvihnúť, tak sa musíte sklopiť, zatiahnuť. A keď dieťa je trochu ťažšie, dajme tomu, tak je to pomerne dosť náročné. Má veľký úložný priestor a zvládne akýkoľvek terén. Že vraj. Ja si to nemyslím. Išla som s ním cez také tie lesné chodníčky, viete, že nie všetky sú také široké a všade na okolí les a tak, ale vyslovene, že taká cestička a zrazu som mala problém, že som nevedela prejsť, lebo bol veľmi široký. Takisto, keď si ho pozriete, tak do toho výťahu vojde len tak, s tým, že už si oškre vlastne bočné koleso, ale potom tu nastáva taký jeden problém. Kočík síce do výťahu aj do malého síce možno vojde, ale nevojdete vy. To znamená, že môžete zmačknúť knoflíček na výťahu, môžete ho odviesť kam potrebujete, niekto si ho prevezme a vy sa potom odveziete bez kočára. Alebo teda necháte kočík v kočikárni, čo sme vlastne chceli riešiť aj my, ale začalo tam byť veľmi veľa kočíkov, ktoré bývali v aktívnom pohybe, to znamená, že nebola by som rada, keby nám to niekto oškrel alebo podobne. Čiže potrebovala som určite nejakú zmenu. Už aj to, že každý jeden doplnok stojí pomerne veľa peňazí, takže prišlo mi zbytočné dávať za doplnky, ako je madlo, taký ten prší plášť na to. Moskytieru som ani nekupovala, lebo tá tiež bola za nejakých 30 eur. A vlastne nánožník dokopy asi 150 eur. Takže áno, to je to, že samotný kočík stojí okolo 600, 700, 800 eur. Je to Thule Urban Glide 2. A plus ešte si dokúpite tieto doplnky, ktoré potrebujete. A ja si myslím, že každý športový kočík doplnok, ako je napríklad madlo, potrebuje. Takže to bol dôvod, prečo som si povedala, že dosť. Nemám na to ja nervy. A bol mi odporúčený tento krásavec. Toto je úplne úžasný kočík. Je to Carolo Bravo Plus 2023 a je ľahký, čo je úplne úžasné. Je veľmi praktický, tiež zvládne akýkoľvek terén, je riadne odprúžený, ako môžete vidieť. Tie strunky sú úplne úžasné. Taktiež sú aj na predných kolesách. Skvelé je, že predné kolesa sa tiež dajú zafixovať. Úložný priestor je dostatočne veľký na presne to, čo potrebujete v rámci nejakého štandardného nákupu, možno aj trochu väčšieho. Píšu, že sa tam zmestí v podstate 3 kg nákupu, ale myslím si, že to unesie presne to, čo potrebujete. Celý kočík je do 22 kg, čo je obrovská výhoda, nemusíte po pár mesiacoch riešiť ďalší. A nájdete ho v rôznych farebných prevedeniach. Myslím si, že ešte viacej farebných prevedení, jak Thule. A absolútne nemá nič, čo by som mu mohla vytknúť. Ja potrebujem praktické veci. Ako myslím si, že každá jedna matka potrebujete tieto pomôcky, ako sú kočíky a všetko ostatné, aby to bolo jednoduché, ľahko čistiteľné, spratné a podobne. Takže takisto toto má široký priestor, čo je úplne úžasné v porovnaní s týmto fešakom. Toho priestoru je tu pomenej, čiže na jogging úplne ideálne, ale ťažko sa mi tam dávali aj hračky. Vešala som to o toto. Bolo to také nepraktické v tomto. Mne sa nesmierne páči, že naozaj to sklápanie a vystieranie operadla je tak extrémne jednoduché. Nachádza sa tam jedna jediná takáto pracka, ktorú iba priťahnete k sebe a ono sa to zdvihne, nemusíte nič šnúrovať, je to úžasné. Naozaj aj to, že sa dá dať do úplného ľahu, je extrémna výhoda, pretože babetko sa môže úplne v kľude vyspať, môžete ho v tom prebaliť, čokoľvek, takže je to super.
Okrem toho si viete nájsť naozaj extrémne veľa farebných prevedení, takže toto je ďalšia výhoda, ktorú tieto kočiky prinášajú. Tu máte pohľad na bábätko, ďalej tu máte také malé vrecko. To vrecko je vyslovene také, že na mobil alebo na nejaký jeden kapesníček. Toto je super vec. Volá sa to, že vetračka. Keď babetko, dajme tomu, leží na brúšku, môže sa pozerať von a uvidí presne pohybujúce sa autička, ktoré deti strašne milujú a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to veľká výhoda, môžete to takto zapraviť. Tu sa nachádza úložný priestor, ktorý je do 3 kg, ale ja som si istá, že pokiaľ tam dáte aj o trošku viacej, tak sa naozaj nič nestane. Je úplne úžasný, môžete ho sklopiť až potiaľ, to babetko sa zatiaľ v kľude vyspí a nesvieti mu nič do tváre.